Sugar. Dobre, dám Sugar Rush. To som akože zvedavý ako kot, kamaráde. Počkaj, to som zvedavý ako kot, kamaráde. To jak si Sugar Rush klasický dá, tak som zvedavý. Tak toto som zvedavý jak blázen. Toto akože ak cinkne, tak sme dobre na tom jak blázen. Dobre, 1000 kurva dolárov je bonus, okej? Takže 25 od Psisedu a 10 od... Tak, poď buzíku. Lock in kurva teraz. Lock kurva in. Mám piči, lock kurva in. Potrebujeme hit. Retrig. Čepriš kurva. Poď. Ty buzík, beď na retrig. Okej, červené sú good. Zelené alebo jelibiny. Nice jelibiny, dobré. Červené, poď, cinkni. Kokotko, poď, prosím. OK, fialové prosím z vrchu, alebo... Dobre, oranžové alebo srdiečka, alebo jelibiny. To piče, 8x to builder, to poď. Kurva, prosím. Nie, prosím, nedávaj dead spinning teraz. Teraz nie. Piči. Top simol. Nie. 16x musíš dať, prosím. Nie. Prosím, klašni ten Ri, prosím, klašni ten Ri. Čakám 35 subov iba. Čakám 35 subov. Psisino a Pepso 77. Čakám suby. Čakám vyjebané suby. Okamžite teraz čakám. Čakám, ja to mám pičie, čakám. Nice bonus! $500 bullshit! Locking kurva! Pome. Chlapsky. Locking kurva. Daj mi retrik a nehovor nič. A 5 litrov doma. OK. Hold up. Červené, fialové. Červené, prosím, kolektívne, červené. Budíček. 8x al builder, vľavo hore. Že by zelené? OK, top symbol nejako možno. Tieto srdiečka top symbol tam mohol ísť, ako sa to prepašovať. Prosím, retrik. Hejtni niečo, nejaký big tumble. Big juicy bounty tumble. Prosím. Ja to jebem. Teraz ti to vráti, neboj. Dobre, Psiseno. Piče. Nič. Super prep. Super do piči prep na koniec streamu. Super prep na koniec streamu kvôli kokotom. Fakt. Tak poď. Nie, musíme byť pozitívni teraz. Kurva, lock-in pre mňa aspoň jedenkrát čo je teraz. Lock-in kurva jedenkrát pre mňa. Jelibiny? Jajčko. Poď. Ri. Piče, 2 deadspiny. Som, dá či nedá? Ty kako dobrý tam bol. 2 sketre. OK. Fialové, oranžové možno. Poď, máme stredný build. Nemôžem dostávať dead spiny. Nie, toto nie, takto nie proste. Prosím, vytni to. Dobre. Prosím. Fuj. Piče. To piče. Jebe ti. Šet, vy kokoti. Skurven, ja už mám piči počúvať. Ja už mám kurva piči počúvať chat. Piči, najradšej by som skemol kámo tú onu. A nevyplatil vám nič vy kokoti. Ale to vy za to nemôžete, čo si je v tom leaderboarde. Ale vyjeban si. Skurven. Poďte retrik prosím. Prosím retrik.
Prosím nejaký retrik alebo nejaký zázrak. Nebeský zázrak. Veľa top symbol. Piči. Yes, brácho. Je to doma. Je to doma. Yes, po piči hity, yes. Orkis. Ja to proste jebem. Fakt to kurva, ale do piči jebem. Top symbol, okamžite tu hore. Buzíček. Čelebiny, prosím. Kiss. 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 Zelené na červené možno. Neviem. Srdečka. OK, zelené, fialové, oranžové. Kokot. Červené, top symbol. Top symbol connectne, veľa top symbolu, jellybeany možno. Nedá, kiss. Top symbol, kiss. Ja mám prvý profit na $200 buy a to je $46. Čekám na tých 25 a na tých 10 subov, kamaráde. Nech to môžem ešte redepozitnúť a dať all in. Okamžite. Oranžové. Zelené, fialové, jellybeany. Piče, kiss. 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 Ja to jebem. Fakt. Kámo, ja to jebem. Fakt, že kurva ale jebem. Fakt to kurva ale že jebem.